Politiku chcem robiť iným spôsobom než on. Ak sa nezmeníme, čakajú Slovensko zlé časy. Úprimne? Neviem si ľudsky predstaviť, že by som s ním sedel za jedným stolom v jednej vláde. Svet sa zmenil a Slovensko sa nemôže vrácať do doby jeho vládnutia. Nestačí robiť len údržbárskú politiku. Pýtate sa, kto je autorom týchto slov? a na koho adresu ich vyslovil? Vychádzalo by vám logicky, že to sa jeden z opozičných politikov takto vyjadril na adresu Matoviča či Hegera? Mýlite sa. Nemôžete byť ďalej od pravdy. Aj takéto slova, ktoré som použil v úvode, povedal v rozhovore pre Český týždenník Reflex šéf hlasu Peter Pellegrini. No neadresoval ich ani Matovičovi, ani Hegerovi ale Robertovi Ficovi, svojmu bývalému stranickému šéfovi v smere. Bol to práve Peter Pellegrini, ktorý sa pred pár dňami vyjadril na adresu Moniky Beňovej zo smeru, že je u nej zvyknutý na časté menenie názorov. Dodal, že je to vraj typická dvojtvárnosť, ktorú predstavuje smer. Už v jednom z predchádzajúcich statusov som sa voči týmto jeho výrokom ohradil, tvrdiac, že to je práve on, kto mení názory ako na bežiacom páse a bažiac pomoci dokáže vo vlastných vyjadreniach poprieť aj svojich prirodzených partnerov. Čo iné ako učebnicová dvojtvárnosť sú slová, ktoré Peter Pellegrini povedal na adresu Roberta Fica a Smeru? Zabudol príliš skoro, pod koho krídlami sa vypracoval. Rovnako príliš skoro zabudol, k tomu dal šancu, a vďaka komu sa stal nakoniec tak predsedom Národnej rady, ako aj premiérom. Pícha mu zakrýva oči, čo by si mali jeho stranickí kolegovia čím skôr všimnúť a upozorniť ho na to. Zavrhovanie prirodzeného politického partnera a namiesto toho nadbiehanie liberálno-progresivistickej časti politického spektra je pre Pelegrínyho a hlas cesta do slepej uličky. Cesta vo výsledku vedúca k zopakovaniu osudu Rada Procházku a jeho siete z roku 2016. Spomenuté nadbiehanie je zjavné. Svedčí o ňom napríklad aj ďalší citát Petra Pellegriniho zo spomenutého rozhovoru. Pokiaľ ide o manželstva párov rovnakého pohľavia, hovorím ži a nechaj žiť. Hlavne nech je každý šťastný, povedal Pellegrini. Milý Peter, Vedz, že my v smere nebudeme nikdy súhlasiť s manželstvami párov rovnakého pohľavia. Sme za to, aby sa nezosobášeným párom ľudsky pomohlo. Ale inštitúciu manželstva ako výlučného zväzku muža a ženy budeme aj naďalej chrániť. Aj my sme za dôstojný a šťastný život ľudí. Ale sme aj za to, aby sme si vážili dedičstvo našich predkov. Korene, ktoré nás definujú. Manželstvo ako výlučný zväzok muža a ženy k takým koreňom bez pochyby patrí.